Hokejisti Dukly Senica nastúpili na domácom ľade v sobotu 2. decembra proti súperom z Martina, aby zabojovali o najvyššiu priečku v tabuľke. V ich prvom spoločnom zápase Dukla prehrala 1-2 a odchádzala bez bodu. Očakávania a odhodlanie v tomto stretnutí preto boli z oboch strán veľké, no senický ľad predsa len svedčil viac Seničanom. V prvej tretine Dukla do súperovej brány nastrieľala 4 góly, pričom hostia skórovali raz. V druhej tretine padol len jeden gól, opäť do brány Martina. Tretia tretina zápasu kopírovala prvú. Martinčanom sa podarilo streliť do našej brány iba jeden puk a Dukla znovu skórovala 4-krát. Z vysokej výhry 9-2 sa teda tešili Seničania. Kde sme nastúpili na zápas koncentrovanejšie, podarilo sa dať rýchle góly, čiže sme vlastne supera trošku utlmili. Prvú tretinu sme dodržiavali, čo sme si povedali v kabine, tak to malo aj svoj obraz. V druhej tretine sme začali trošku viac držať puk a tá hra sa spomalila, ale v tretej tretine sme znovu sa vrátili k tomu, čo sme chceli a výsledkom bol ten výsledok, ktorý bol na tabuli. Trošku to bolo okorenené tými faulami, ktoré boli, ale aj to má prínos, lebo sa učíme hrať aj takéto situácie. Zápas proti Martinu, ťažký súper. Začali sme, myslím si, že veľmi dobre. Druhá tretina sme začali predĺžovať striedania, tak to bolo také rozhádané, ale potom sme si zase v šatni povedali, čo máme hrať a vrátili sme sa k našej hre, plnili sme, čo tréneri nám povedali a som veľmi rád, že sme to zvládli do víťazného konca. V najbližšom domácom zápase uvidíte Duklu v sobotu 16. decembra v tradičnom čase o 6. podvečer proti Leviciam.